Čo ti je? Tak. Dobre, ňanom. Musím ťa dať na jednotku, keď takto natáčam. Dolný sektor. Čo sme? 3 kopce. Nižší sektor. Nižší? Dolný, nižší? Nižší. Nižší. Po ceste sem vlastne sú medvedie skaly. Alebo nepriamo? Hej, aj lano. To sú veľmi pekné skaly, akože určite tam ideme na budúce. No ja som mal chuť to začať liezť aj teraz. Dobre to vyzeralo, extrémne. Ale už sme sa rozhodli sem na 3 kopce, takže jasné. Pozrieme to. Však tu je tiež veľa lezenia. Dopad je taký hociaký. Ale teraz odtiaľ toto nevyzerá ináč tak hrozne. Z obrázkov sa mi to nepáčilo viac. Jaký brik? Dáme váhu. Tým poketom. Len da svinky teraz skúsa. To nemá koľko. Doľava, ľavá ruka, tam je taký hlboký. Tam. Tam je mach. Nevadí. Aj tu je mach. Ale suché ruky má. Dobre, vytrapená peťka. A jak dole? Páči sa mi tento Neviem. Budem to mať natočené, takže kúme padni. Chytaj ma. Ďakujem. Kľudne úplne hore. Tak. Ja mám nejaký zvyk na prvom bouldri strácať balans. Hen tam naľavo to je tryhard, ale tuto vpravo by to mohlo byť chillik a je to troška vyššie. Je tam 4. Môžeme skúsiť najprv tú 4 a potom sú tam nejaké 6. 6 zátuším. Dobře. Počkaj, nedám ti to teraz. Idem s tým hore. Ono to furt točí. Dobre, 4 ide odtiaľto. Takto hore. A top out je tento. To je top outík. A potom troška viac exposed. Tu sú nejaké 6. Rekord. Dobre, idem to sa zaskúsiť. Von má pomaly za nami. Nejaké ľahšie cesty. A ideme teraz skúsiť šezačku. Takto? Tam, do toho veľkého? To je ďaleko, jak pičunk. To je strašne ďaleko pre mňa. Jak výpomoc? Neviem. Taký dobrý nie som. Taký dobrý nejsi, že? A toto by išlo, ale... A takto, vieš. Ty kokot. Pekne. Tam? To je top. Okay. Bangoro. To je pekné. A tu teraz z toho mám ísť hore? Hej, no. No. Ja som si dal ľavú nohu až tam. Tu.
Tak? To neviem, či pravo, či ľavo. Pravou som šiel. Dobre. Šiel som pravou, jeblava. Si tam. Viem. Dobre. To bolo riadne hnusné, ty vole. Že? Nechutný pohyb. Ja som si nemyslel, že na tom ľavom krimpe sa udržím. Alebo pozri, úplne. Toto? Vľavo, To je vľavo, top. viac. Doľava. Viac vľavo. Tam je top. Čo ti jebe? Tak to je top. Ja, že takto ti jebe, že jak sa tam nastavím, aby som to udržal. No poďme. Aha, hej, tam hlboko je to. Áno. Poď. Viem. Pekne. Úplne hore lišta. Tam. Tak, to je top. Si tam. Strašidelnejšie než Frisovo. Tomu veržej. Čo ti jebe? No, akože brutál. Dobre, idem to 6B skúsiť. Dobre, super. 6 máme a vlastne teraz ideme hrozne podobnú 6B, čo sme vlastne s obmedzeniami nejakými. Takže bez pravého chytu bude to hnusnejšie. Áno. Čo ti jebe, ja sa zabijem. Poď, drž to. No došli chalani práve. Ideme sa pozrieť ďalej. Ja som sa skoro rozplakal na 6B práve, lebo to neviem dať, neviem pochopiť tie nohy. Mne sa to šmíka hrozne. Neviem to nejak spraviť. Dlhý move tam je, akože mám nové lesky. Že by sa šmíkali, je možnosť, ale to sú iba výhovorky, takže pas. Proste nefungujú mi tam nohy. Ideme sa pozrieť pomaly ďalej, aj s chalanmi, čo došli práve. Na nejakú ďalšiu, vlastne na ďalšiu časť, čo je tu hneď sektor. Je tam aj 7-ačka, nejaké takéto blbosti, čo si určite chytíme, ale uvidíme aj, či to budeme liezť, alebo ne. A určite sú tam nejaké fajné ďalšie cesty, akože pekné to tu je. No a zapiekol som tam išiel na piču. Podľa toho, kde dáš nohy, tak tam vieš ísť. Ale inak držia obidva dobre. Keď dáš teraz doprava nohy, kebyže dáš, tak vieš ísť ľavou tam. Tak. Poď. Poď. Držíš. Poď. Sú tam dobré chyty.
Hej, toto je super. Tu si nastav nohy. Hej, no alebo neviem, bolo mi to... Zacvičil si si. No a teraz ide problém. No. Zle som sa upratal nohami, ale... No. Také ťažké. Na to musíme dojsť. Možno pretáhať tam vľavo hore na ten 5-cečkový štart? Úprimne som čakal, že tá lišta bude oveľa horšia. Som už bol tam. Mňa napadlo takto nejakú špičku. No dobre, a teraz si to akože v pohode udržal, hej? Tamto. Ja? Čo? To vlastne, čo držíš ľavou rukou. To je v pohode. Hej. Ale že ste ho si vedeli ísť proste v pohode do toho pravého, hej? No vedel, len som v piči s nohami. Ale vedel, hej. Aj tak sa najame. Ja sa na tom aj udržím proste tú pravú. Poď. A poď. Ty kokos. Ďaleko, že? Hej, ale dlho som bol, dlho som čakal. Tam by trebalo ísť hneď. No, Si to spravil, stúpot. ja viem. To Ale? ja spravím. Ale som išiel od spodu. Ja aj preto si to pustil. Hej. A to si ja chytil teda? Kamo. Tak a palec, že? Takto som tam najebal ruku. Tiež to nepríjemné. Ale bolo to lepšie ako ísť z tohto tu. A je ostrý, či nie? Je. Je super. Je super ostrý. Poď. Poď. Palec? Jau! Zle som ju. Musím spraviť základ. Takto. Fantastika. V piči. No, poď. Poď. To nahú. Rovno hore, hej? V podstate asi hore. Toto je asi blbosť, ale nejako. Nie, tam dobre ideš. Asi bez tejto nohy, neviem, či to Oliver neobmedzil. Kokot. Poď. Poď. Si tam. No. Fú. Že by to ešte... Tam hore je zle? Nie, akože dobre, hore... Ja, ty si nešiel od začiatku, hej? Tak, fakt jeden pokus, si istý? Možno ešte jeden. Poď. Poď. Právo si to chytil. A odtiaľ, keď som sa mal ísť ďalej, tak som nespravil. Nice. Poď. Hlboko. Krásna lišta. Lázen. Pekne. Fakt si silný, tá lišta.
Dobre, ňadom. Práve sme sa presunuli s chalanmi do vyššieho sektoru. 6Bčka bola riadna. To bolo 6B či 6B+? 6B+. Jak sa to volalo, Peťo? Ty si to vyviezol. Barakuda. Akože to bolo... Vidím sa tak, že som proste chytil úplný nezmysel, lebo mi nič iné nefungovalo a toto mi zafungovalo. Ale to bolo pekné veľmi. Akože... Ale akože je to tak. Škoda, že Braňo to nedal. On by to dal. On by to dal, no. Len sa mu nechcelo. Takže to vylezeš? Hej no. To určite vylezie. Tu sa neodrazím v týchto nôh, tak to bez... Ľavá lišta ešte. Jaj? No, ľavá lišta a pravá To ruka. som možno dal, počkaj, Pravá to dám ruka na hore. nos. Ale potrebujem, aby bol na skale hore. Jak Tarantino. Keď to vylezeš, tak to potrebujem znovu. To je ono. Kde mám ísť? Do hrany presne nad teba. Fú, na brso to je pekne na piču. Poď. Poď. Na boso? Banger. Ja som dneska nedal plná aj šezačku a ty kokot čau, dal 6,5 na bosa. Chcel som to natočiť takto, ale neviem, či to je. Však vyviezli sa nejaké veci. Peťo mal hrozne pekný boulder, podľa mňa sa to hrozne páčilo. Peťo, ty si videl tieto medvedie? Pozeral si ich? No ja som tam chcel skúsiť. Tam také 7 má v strope. Áno. Ako je cez madla. A že vraj by išlo. No, neviem, že či tam není, neviem, či to je teraz 6B alebo čo, ale že vraj niečo bolo 7C a Oli to že vraj zhodil na 6B. Či ne 7B, 7C som povedal 7B, ale aj tak to je skok. To nie je úplný ideál. No. Čo keď ukončím video, že BM čaute, Gogo ide do piče.